Už vidíš ty, Reda? Ale to tón je krásne. S tou stoličkou, všimaj to. Orihana plaváre. Pozri sa, jak to vyzerá. A čerešnička je na vrchu. Ten LCD. Inbox, záložne. Minská 24 ideš. Tam zatrebuj, pozri sa, jak okna zakryli. Alebo šariš. Obrovský tam. Krásne, nádhera. Tá električka je ešte krajšia. A proste krásne sú. Nádhera v našom meste. Farebné krásne mesto máme, že? Áno. Orihane farby. Tady ale môžem ísť.